Wow, jak pekne prerobená bytovka vyzerá takmer ako novostavba. Ahojte kamaráti, dneska tu mám pre vás na predaj obrovskú garzonku. Je to asi jedna z najväčších garzoniek v bratislavskej mestskej časti Ružinov. Nachádza sa v časti Trnavka, na začiatku Trnavky, ale na Trnavskom mýte ste doslova za 5 minút trolejbusom. Výhoda je, že sa nachádza v takejto krásnej tichej uličke, úplne tu máte ticho, čo je veľká výhoda pre ľudí, ktorí majú radi kľud. Ale čo budem viac hovoriť? Poďme sa na ňu bližšie pozrieť prostredníctvom videoobriadky. Tak poďme teda na to. Ak sa vám byt páčil, určite mi napíšte na dole uvedený e-mail alebo mi zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku ešte dnes. Teším sa na vás a vidíme sa na obhliadke. Prajem krásny deň.